Boris Kolár, ktorý je pre mňa personálnom gráta, ktorý tam ani nesmie byť, lebo stojí vedľa prezidentky, tento vagabund, ktorý bol spájany kedysi s mafiou, tento toxický človek, či je chorý na hlavu, aby mi zvádzal dcéru, ktorá je neplnoletá, ešte v podstate len v podstate pod zákonom, také dievčatko, on starý corgon, ktorý je prehnitý a on mi začne vypisovať. Tak som nehal odkaz, že okamžite, aby sa zahamloval a jednoducho urobil nápravu a sa odpravil a zrušil to, lebo dokonca chcel auto poslať pre ňu.